Toto je historické víťazstvo. Prezidentské voľby vyhral slovenský národ a jeho zdravý rozum aj púd seba záchovy. Pretože v týchto voľbách naozaj išlo o vojnu a mier. Slovensko si vybralo mier. A prehral nielen Korčok. Prehrali všetci jeho podporovatelia a bolo ich teda dosť. Prehrali média hlavného prúdu, samozvané osobnosti, ktoré recitovali svoje agitky z tribún na demonstráciách, opozícia, ktorá znovu potvrdila svoju prehru z parlamentných volieb, prezidentka, ktorá dýchala a vzdychala za Korčoka, prehrali všetci zahraniční patroni Korčoka a prehrali politici egomani naprieč politickým spektrom. V osobe Pelegrínyho ho vyhralo Slovensko, za ktoré sa oplatí ďalej bojovať. Pretože boj pokračuje. Nebudeme naivní a nezaspíme na Vavrínoch. V prvom prejave Korčoka po oznámení výsledkov zazneli výhrášky. Toto vám nezabudnem. Korčok a jeho kumpáni Brusia Mečea chystajú pomstu. V prvom prejave nového slovenského prezidenta Pelegríny ho zaznelo. Nech pán Boh ochraňuje Slovenskú republiku. Zvýťazili sme na dvoch frontoch máme svoju vládu a prezidenta. Tak s Božou pomocou Slováci poďme zvýťaziť aj na treťom fronte. A tým sú voľby do Európskeho parlamentu. My na to máme.